Nikto mi v živote nedal tak, ako oni dvaja. A strašne som sa zlákla, že som o nich prišla. Hrozne to bol proste hrozný moment. A bol večer a ležala som na posteli a keďže som mala veľa liekov, tak som ich jedla ako lentilky. A asi som ich zjedla asi 150, 200, neviem. Neviem koľko. Koľko som ich zjedla. S tým, že som chcela mať pokoj proste. Už som nechcela nič riešiť. S nikým. To bol skrát, to je moment. Preto viem, keď tí ľudia idú pod vlak, alebo proste to je taký moment, kedy to je zúfalstvo. Úplné. Našli ma chlapci. A zachránili mi život, lebo zavolali záchranku a v nemocnici vo Zvolene ma zachránili.